Ahojte všetci a asi sa čudujete, prečo mám oteplovaky a rukavice, ale vonku sneží. Takže ja si dám druhú zasvieť sa. Si dám druhú rukavicu. To svetlo sa samé hasí. A vonku sneží, už som vydala až short na YouTube. A počúvajte, to je ten taký... To je ten taký sypký, takže pôjde aj postaví snehuliak a pôjde aj sasanková dobre. Som veľmi rada. Ďakujem, že ste dali takýto pekný sneh. Neďakujem vám, ale ďakujem tak tým hore. No chápete. To bolo vlastne v zmysle náboženstva a nechodím na náboženstvo aj tak. Snežík dobrý. Tento raz mi chutí. Ideme sa váľať v snehu. Poradte mi, mám sa ísť váľať do snehu. Keďže mám už aj teplovaky... Nie, poradte mi, mám sa ísť váľať do snehu. Keďže mám aj teplovaky, mám aj bundu, mám aj rukavice. Tak sa šupnem do toho snehu! Snež mi do tváre, ale okej. To je pekné. Áno, mnou meč. Neviem, či to vidíte, ale tak snež mi do tváre. Super. Najlepšia vec na svete. Počkajte, aby som si teraz išla vidieť sanky, ale neviem, kde sú. Zasvieť sa svetlo. Ok, sa zasvietilo. Ja si to veľmi prepáčte, ale počkajte. Sem na to tak. Počkajte si. Je také, že takto, takto a takto. Alebo ešte keď tak. Takto. Kde je telefon? Spadli ste mi z koša. Počkaj, na to dlžím. Počkaj, idem z druhej strany. Som vás mala na smrťaku predtých, lebo som vás nemala kam dať, ale to auto je veľmi pekné. Ale spredu je ešte krajšie. Počkať, tu, spredu. To už som zotrela, lebo som chcela na vás hodiť sneh. No, ale ja sa spomínam stranu. Dajte mi chvíľku, ja na vás hodím sneh. Čakaj. Sice som vám to povedala, ale prekvapenie Ježiš. Celý mobil od snehu, mám celý mobil mokrý. Ja sa tak strašne teším. Ideme si postaviť snehuliaka. Ale nie, je ešte málo snehu. Hej, ale nejak prestáva snežiť. Hej, zrýchli sa. Poradte mi, mám ísť na trampolínu. Ja nejdem, tam je tma, ja sa bojím. Ja budem dosratá. A ja šmíka sa tu. Neviem, kam mám ísť, čo mám ísť ešte preskúmať. Som tak strašne rada. Tešte sa so mnou.
Kto nemá rád sneh, tak dajte like na toto video. A kto miluje sneh, tak dajte odber. Chcem nabrať taký sneh. Tu na bránke bude najlepší. Rodičia to neviete, ale ja som šla na ulicu. Pozrite sa, to je nádhera. Počkať. Prečo im dáme do modrý smetiak? Neviem. Najlepšia vec na svete. Ja očividne už to išlo auto. Fuj. Auto nám tu kazí sneh. Ja si idem pre sánky. Teda ak ich nájdem. Buď budú v kotolni, alebo v garáži. Ak budú v garáži, tak tam nejdem. No to zabudnite. Prosím kotolňa. Prosím kotolňa. Nie sú tu. Nie sú tu. Ani v pračovni, ani v kotolni. Ale je tu hokejka. Lebo môj pradedo asi. Prosím, niekto z rodiny. Robil na vratnici. Na vratnici akože hokej. Tak tam robil na vratnici. Ten sneh mi strašne chutí ako vajíčko. Neviem, či to je dobré alebo zlé. Pre mňa dobré, lebo aj tak sneží stále. Zamrznutá lavička. Takže toto bude pre dnešné skoro 8 minútové video všetko. A vidíme sa pri ďalšom videu. Tak čaute.